Miestna organizácia Jednoty dôchodcov v Čiernom pripravila pre svojich viac ako 100 členov výročnú schôdzu. V úvode podujatia sa prítomným prihovorila predsednička Anežka Pohančeníková, ktorá privítala hostí, starostu obce Čierne Petra Staňa, predsedničku okresného výboru Zväzu postihnutých civilizačnými chorobami v Čaci Margitu Ďurišovú a predsedu okresného výboru telesne postihnutých Jozefa Křivánka. Medzi bodmi rokovania bola aj voľba nového predsedu aj členov výboru. Počet členov výboru sa znížil z 13 na 9. Predsedníctva sa vzdala Anežka Pohančeníková, ktorá viedla výbor 16 rokov. Za novú predsedničku čierňanskej organizácie Jednoty dôchodcov členovia zvolili Annu Kromkovú. Anežka Pohančeníková prezradila, že dôchodcovia v Čiernom majú veľmi bohatý program počas celého roka. Každý mesiac nejakú akciu, chodíme treba na to kúpanie, chodíme po tých mestách, Spišská Nová Ves, tam sme mali sprievodcu všade, aby ľudia z toho niečo mali. No, hovoríme zájazdy, návštevy, prednášky, lekárov, také. Teraz už bývalá predsednička zaspomínala aj na históriu, keď bola miestna organizácia len v začiatkoch. No, poviem pravdu, keď sme začínali pred tými 16 rokmi, išli sme sa kúpať na Oravice. Boli tam ženy, ktoré si kúpili prvýkrát plavky. Za ruky sme ich viedli do vody. Ale nebojte sa, keď sme odchádzali, každý bol spokojný. Čierňanskí seniori sa okrem návštevy rôznych destinácií, či už vo svete, ale aj na Slovensku, hojne podieľajú aj na chode obce. Dá sa povedať, že bez nich sa v Čiernom nič nepohne. Treba uznať, že pomáhajú všade, kde sa len dá. Sme čistili cintoriny vždy, ako dom smutku sme umývali. Okolo, však to sme desiatky vriec nazbierali odpadu len okolo cintorinov a tak, okolo ciest. Zároveň poďakovala za dlhoročnú spoluprácu celému výboru, vyzdvihla spoľahlivosť a spolupatričnosť ľudí, ich nezištnú pomoc a podporu. Starosta Čierneho Peter Staňo nebol na schôdzi náhodou. Upozornil ľudí, aby si dávali pozor na podvodníkov, keďže opäť ohrozujú našich starších obyvateľov. Zároveň vyzdvihol spoluprácu so seniormi, ktorá je pre obec, no aj pre jeho samotného veľmi dôležitá. Spomenul ochotu seniorov pomáhať na podujatiach pripravovaných obecným úradom, do ktorých sa radi zapájajú. Požiadal ich, aby aj naďalej prichádzali s nápadmi a ideami. Jednoznačne pre mňa osobne tá spolupráca je veľmi dôležitá, pretože sú to starší ľudia, zaslúžia si úctu, pretože sú to práve tí ľudia, ktorí celé generácie dozadu budovali túto obec a to, čo my mladší po nich, my vlastne môžeme len kultivovať a udržovať a budovať pre ďalšiu generáciu. Ale naozaj Jednota dôchodcov na Čiernom funguje ako jeden výborný spolok, ktorý je najpočetnejší, funguje výborne. Spolupráca s obcov bola, je a vždy bude, myslím si, na vysokej úrovni. Dneska síce došlo ku zmene vedenia, ale je to len kontinuita, takisto sa vesla chytili trošku mladší členovia, ktorí vlastne v tom vedení predtým boli a myslím si, že do budúcna budeme naozaj veľmi intenzívne spolupracovať. Nová predsednička Anna Kromková prezradila, že bude pokračovať v spolupráci s doterajšími partnermi, no spoluprácu chce rozšíriť a spoznávať aj ďalšie krásne miesta na Slovensku. A chceme tú spoluprácu rozšíriť, chceme proste cestovať, chceme ísť, nie že do sveta, ale chceme ísť aspoň po tom Slovensku, chceme cestovať, zúčastňovať sa tých našich akcií. No a dúfajme, že sa nám to bude dariť. Vidíte, máme veľkú členskú základňu, sme všade. Doslova sme brigádnicky aktívni veľmi, sme športovo aktívni a tuto tá naša spoločnosť, máme tu výbornú tú našu muzičku, pri nej si zaspievame, zatancujeme a sme takí akože veselá rota. Stretnutia považujú seniori za skvelú príležitosť pochváliť sa, ako sa im darí. Stretnú sa s rovesníkmi, zabavia sa, užijú si príjemné chvíle. Ak jedna stretnutia aj starosta, dávajú najavo, čo ich teší, ale aj to, čo ich v živote, najmä v obci, trápi. Predsednička okresného výboru Zväzu telesne postihnutých civilizačnými chorobami v Čaci Margita Ďurišová považuje spoluprácu obcí a jednotlivých organizácií dôchodcov za veľmi dôležitú. Vzájomne nadviazuje jeden na druhého. Seniori ako majú skúsenosti, seniori môžu aj určitými nápadmi ako pomáhať a tak obci ako aj starostovi alebo primátorovi. My sme vytvárali ako Jednoty dôchodcov aj Rada seniorov pri niektorých miestach. Povedala tiež, že život seniorov je v tejto dobe veľmi ťažký, hlavne z dôvodu obrovského narastu cien potravín a energií,
a z toho plynúceho celkového zdražovania. Áno, je to veľmi ťažké, aj keď aj rozprávame o tých rekondičných pobytoch, ktoré ako v poslednej dobe, ako posledné roky, ako veľmi zvyšili tie ceny. Niektorí seniori nemajú ako možnosť ako zúčastniť sa, ale mne ako pribudlo s tým práca, ale snažím ako pomáhať tým ľuďom, aby naraz necítili tie veľké výdavky, že postupne po 50 eur môžu dať ako zálohu. Od januára ako vyberáme, už viem tie termíny, oni vyberajú, v ktorom termíne, kedy chcú ísť a môžu rozložiť ten čas ako požičku alebo ako splátkové kalendárom. Čierňanskí seniori zhodnotili na stretnutí svoje aktivity počas predchádzajúceho roka. Aj tentokrát dokázali, že žijú bohatým kultúrnym a spoločenským životom, organizujú sportové akcie, rôzne výlety, pomáhajú pri podujatiach a v týchto aktivitách plánujú naďalej pokračovať. Hoci nejde o žiadne doblesné sedenia, stretnutia pri káve, čaji alebo aperitíve stoja za to. Aj za maličkosti sú preto miestni pamätníci vďační viacerým, hoci aj drobnejším sponzorom.